prevedenia akcie v konkrétnom tlačítku po ukázaní myškou. V tomto prípade nadefinujem vlastnosť, že keď ukážem myškou na konkrétne tlačítko, tak sa automaticky prezentácia ukončí. Keď idem do tlačítka, kde chcem túto úlohu definovať a potom kliknem na hlavnú ponuku prezentácia. V otvorenej roletovej ponuke sa presuniem na položku nastavenie akcie a v dialogovom okne nastavenie akcie prepnem nastavacie úško ukázanie myšou. Akcia pri ukázaní nastavím možnosť ukončiť prezentáciu. Operáciu dokončím kliknutím na tlačítko OK. Ak spustím prezentáciu a prebehnem pred myškou cez zvolené tlačítko, automaticky sa prezentácia ukončí. Takto môžem definovať ktorúkoľvek operáciu kliknutím alebo prebehnutím myškou po tlačidle.